Dievčence a šuhajkovia, pozdravujem vás z mesta Pezinok, známeho vinohradníckeho mesta. Stojíme pri zámku, ktorý mal kedysi podobu hradu. Prvá písomná zmienka o ňom bola z roku 1271 a potom stáročiami sa tu dali všelijaké veci, až dostal svoju podobu zámku približne pred 250 rokmi. A medzi tým tu sídlilo aj družstvo vinárske, aj štátne vinárske závody. A novodobá história sa začala písať len pred 6 rokmi, kedy nový investor, pán Šimák, si to zobral pod palec a zámok prestal do tejto krásnej podoby a začal fungovať ako hotel, eventový priestor, reštauračný priestor a zároveň aj vinárstvo, do ktorého sa teraz ideme pozrieť. Poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Kročil som na nádvorie zámku, je tu toho veľa na obdivovanie, ale my sme tu dnes hlavne kvôli zámockému vinárstvu a tu by nás mali čakať už pripravení páni. A sú tu, to je dobrá správa. Ahoj, Štefan. Ahoj, kde seš? Kde seš? Ahoj. Ahoj, Miško, čau. Ahoj, Roman. To tu zývajú prázdnotou poháriky. Toto som nečakal, takúto silnú zostavu. Teraz ste sa naozaj veľmi pripravili. Popravde, ja sa tu cítim ako doma. Tak to je dobré. Takže ja by som vás u nás privítal. Vítajte u nás na zámku, Šimák zámok Pezinok. Náš zámok má prvú zmienku... Písomnú. Áno, písomnú zmienku v roku 1271. To ešte Krištof Kolumbus ani v pláne nebol. Prosím. A súčasťou zámku, okrem krásnych expozícií, ktoré vám neskôr ukážeme, máme aj zámocké vinárstvo, kde popredným vinárom a technológom je Roman Janoušek. Kvôli tomu sme tu. Ahoj. A ja si chcem s tebou takto buchnúť. Môžem aj ja teda už keď... Tak mal by sa Roman asi prezentovať, tak, nie? Že keď si už to vínko tu? Toto je vlastne víno Riesling rínsky, ktorý je z našich vinohradov z Dubníku. Pestujeme zhruba 90 hektárov, na ploche 90 hektárov vinice. Ja len musím povedať jednu vec, že, lebo ja som od Prešova, tam je Dubník tiež, tak to nie je ten Dubník pri Prešove, toto je Strekov a okolie, hej, viete, Dubník úplne inde. Dubník aj pri Starej Turej, a tiež to nie je. Toto je z oblasti, kde je toho slnečného svitu najviac na Slovensku, kde je toho slnka naozaj veľmi veľa. To je Strekovská oblasť, hneď vedľa je obec Jasová. A koľko si hovoril, že tých hektárov máte tých viníc? 90 hektárov viníc. No, tak to máte jak jedni z mála slovenských vinárov, nie? A ešte unikátne je to, že to je všetko na jednom liste vlastníctva, akože nie sú to na prenajaté pôdy. Počkaj, teraz všetko ticho. Váš projekt? Počkaj. To sme chceli počuť, Ja by som bol rád ešte, aby si predstavil teraz zámok, že čo vlastne, ako ste sa tu ocitli. Prepáč, ale tento zámok je nepredstaviteľný. Asi tak. Ono sa to všetko zomlalo v roku 2015, keď otec so svojimi spoločníkmi predal spoločnosť 7+, a ja som sa túlal po svete. Som milovník druhej svetovej vojny, tak som chodil s karavanom a keď som bol niekde na Gibraltári, tak mi otec zavolal, že no čo, pôjdeš so mnou ďalej, že čo chceš ísť robiť a tak. A ja tu mám svoju zbierku veteránov motoriek, asi jednu z najväčších na Slovensku. A že však máme radi víno, ty máš rád motorky, ja rád víno a sklo. A počúvaj, zoznámil ma Miro Jajcaj s Romanom Janouškom, je to jeden z najlepších vinárov, mohli by sme ísť spolu dokopy a ono nejak slovo dalo slovo. A tak sme sa nejako spoznali. No ale keby som sa vrátil teda k tomu zámku samotnému, tak my sme to tak nejako videli celé, že videli sme sa v tom, že my sme boli s Romanom pozrieť tuto je pálenica v Pezinku aj spolu s otcom, to bol taký nepekný priestor. Ja hľadám takú naozajstnú bielu nejakú. Áno, vidíš, počkaj, to ti Roman povie k tomu vínu, iba dokončím. Dokončím myšlienku, dostaneme sa k tomu vínu. Tak, potom sme išli do Svätého Jura, že postavíme vinárstvo na Zelenej lúke. No a nakoniec sme boli v Modre, kde bolo Zlatý strapec, Zlaté hrozno. A deň pred podpisu zmluvy zavolal právnik od Jana Františka Kolára, čiže od Zora Kolára, že či by sme nemali záujem o zámok. Hej, hovorím preto Jana Františka, lebo toto bol zámok Jana Františka Palfio, ktorý dokončil Bojnice. Tak sme sa tu boli pozrieť a zrazu sme tu videli všetko. Videli sme tu gastronómiu, umenie, vinárstvo, hotel. Čiže všetko pod jednou strechou. A zároveň sme videli to, že sa tu zrekonštruuje jedna úžasná kultúrna pamiatka, ktorá chátrala. Hej. Čiže asi takto, len tak skrátke, ale však myslím si, že teraz sme tu kvôli vínu, tak Roman, povedz niečo o tom nádhernom víne. Roman, je to tvoja parketa? Riesling rínsky, vlajková loď našej firmy, víno, ktorému je to, čo sa nám podarilo
To, čo som dostal od pána Boha do vienka, je Riesling rínsky. Som rád, že túto v Pezinku spoločne so Štefanom a jeho otcom, ktorému posielam pozdrav, tam do Nebička, tak sme založili firmu a pre Pezinu tu vzniklo niečo také, čo môže byť spájateľom všetkých udalostí, či už kultúrnych, alebo vecí, ktoré sa týkajú vína, preto lebo sme vinárske mestečko. Takže to by som povedal ja na úvod k tomu, že ako ja to vnímam a ako to cítim. Čo sa týka vína, víno pochádza z Dubníka z vynikajúceho ročníka 2019. Je to Riesling rínsky, bobulový výber, suchý, víno, ktoré má, keď sa pozriete, krásnu žlto-zelenú farbu. Intenzívna, veľmi. Je to spôsobené tým, že víno trojlinku bolo v styku s kvasnicami a má viacero vrstiev. Nie je to robené klasickou technológiou. Je to robené už takou, ktorá ide aj do technológií našich starých otcov, ale pritom rešpektuje aj modernú. Čo sa týka vzhľadu, ten sme si už rozobrali, no a keď to ovoňáte, je to veľmi plné, expresívne, lipov-medové charakteristiky, ktoré pre Riesling Green sú typické a charakteristické. A Riesling Rínsky má genetickú informáciu takú, že čím bude starší, tak tým viacej prechádza do takých kerazínových tónov, ktoré keď sú v harmónii a nie sú príliš intenzívne, tak je to jedno krásne médium, ktoré na Slovensko patrí a ktorému sa na Slovensku darí. Pardon, keď ľudovo to nazvem petrolej, je to OK? No jasné, áno, keď petrolej. Lebo hovoríš tým americkým kerozínom. Tam je toľko petrolej, sa s tým dá kúriť. Mali sme tu jednu degustáciu, začíname tak, že nalievame náš sek Dopus, ktorý je tiež vyrobený z Rieslingu rínskeho a jeden malý chlapec, ako to ochutnal to víno, tak povedal, že máme a ja tam cítim benzín, alebo niečo v takom zmysle. Talent. Takže musel popiť, čo to už predtým. Je to, áno, je to driemajúci talent. Už si ho nepamätám, kto to bol. Už je v junior týme. Krásne si povedal, že keď nalievame náš sek Dopus, to znamená, že ho nalievame do pús a zároveň, že je to sekt opus. To je krásne. Nie, u nás je trošičku, my máme teraz problém, ktorý je aktuálny tým, že nás Opus One zažaloval za značku Opus. Nemyslíš vážne? Myslím vážne. Ale my sme vysvetľovali, že... Keď sa od toho oprešte Opus Dei, máte fakt smolu, chalane. Áno, ale ja to ešte jedno, že tu bolo nahrávacie štúdio Opusu, kde nahrávala Marika Gombitová, Miky Šbírka, Amel a tak ďalej. Interpreti, ktorí tu teraz chodia ku nám pravidelne zabávať divákov, teda respektíve návštevníkov, v rámci koncertov. No, takže my slovo opus nepoužívame už práve, že preto hovorí náš sek do úst, áno, že proste do púst. Náš sek. Nie na pyžamko. To je možno inšpirácia a hodená rukavica do boja, že ako sa s tým vysporiadame späť k tomuto. Tie analytické hodnoty, ktoré vzhľadom k tomu... Musíte to povedať, ale áno, na to si tu normálne. Vzhľadom k tomu, že to bol bobulový výber, tak to víno vydrží 5-10 rokov a ja som presvedčený, že o tomto víne ešte na Slovensku budeme počuť, preto lebo som presvedčený o tom, že to má veľkú budúcnosť. Vydrží to 5-10 rokov. Minimálne v našom podcaste bude počuť. Bez problémov. Roman, nevydrží, lebo to si musíš otvoriť a vypiť. To jednoducho nevydrží. To nevydrží. To musíš vypiť. Nie, je toto tak, to je taký riňák, že taký nemajú ani v povodí Rína, to ti hovorím. Toto je, že mega. Fakt. Som rád, že ti chutí. Nie, to je ukážková vec. To je skutočne právom vlajková loď, lebo je to proste normálne, že... Ale ja si zároveň myslím, že mu pomôže ešte tá fľašová zrelosť, že ešte není na vrchole, podľa mňa. Už teraz je krásny a ešte nie na vrchole. Je to ešte stále také mláďa. Ale to je super. Je to stále... A niečo k tej etikete, áno, Štefan už povedal, že to je, že sa to viaže k prvej zmienke o zámku. Ja by som chcel povedať, že je tu napísané klub 1271. To je taká rada, ktorú sme sa rozhodli robiť niečo extrémne dobre, čo sa podarí. To znamená, nie je to každý rok táto 127 jednotka klub, iba v tých ročníkoch, ktoré sa výnimočne podaria a vtedy chceme urobiť niečo takéto. Chceme to predávať najmä na zámku. Najprv sme to vôbec nechceli pustiť medzi ľudí, ale získalo si to takú popularitu, že sme to museli pustiť aj viacej medzi ľudí. Nie len tak, že tí, ktorí si dojdú na zámok, je to voľne v predaji, dá sa to kúpiť aj vo vinotekách. Chlapci, na zdravie. Páni, veľmi veľa informácií tu znelo.
Ja by som sa rád pozrel dovnútra, že keď Roman hovorí, že máte moderné technológie a ako sa to snúbi s týmto historickým obalom. Môžeme sa presunúť dovnútra a pozrieť sa na to? S radosťou, ja som veľmi zvedavý. Popravde som naozaj v týchto priestoroch. Ani neviem, prečo to tak je. Bol naposledy, keď to ešte bolo dávno pred rekonštrukciou, pred touto obnovou, tak mi to vyrazilo dých, keď som sem dnes prišiel, musím úprimne povedať. A to som zvedavý, čo je vo vnútri. Predpokladám, že tie útroby máme kyslíkový stán pripravený pre teba. Úplne položia na zem. No, jak poznám Štefana a ako som poznal Števovho tátka, tak si myslím, že to bude vyšperkované do absolutizmu. Ja si myslím, že vo vnútri je vždycky lepšie, takže poďme sa páči. Poďme do Aj rošťáku! Na dúšok s Petkom. No, presunuli sme sa do tej hlavnej technologickej časti, ktorú nám si chcel ukázať, že to je to tvoje kráľovstvo. Štefan sa odpojil, že on sa išiel chystať potom ešte do svojej zbierky. Ja viem, kam išiel. Vieš, áno? Hej. Vy ste si niečo dohodli a on zrazu... On je pri víne. Už pri hotových produktoch. A my tiež. On má väčší výber, ale ja som s týmto spokojný. Čo vyberie Roman? Ja mu absolútne dôverujem. Lebo Roman vyberá, tak poď Roman. Dôverujem mu. Prezentuj sa, že... My sme priamo tu, kde sa to varí, alebo pečie, alebo teda kde sa to tvorí, alebo kreuje. Vidíte, že pivnica je moderná, že tu máme najnovšie výmoženosti techniky, aj softvéru a hardvéru, ktorý ja chápem tak, že software je to, čo máte tu a hardware je všetko, čo je okolo a jedno bez druhého jednoducho nevie byť. Je to tak, presvedčil som sa o tom každú sezónu cez obračky, takže je to tak. Konkrétne, musí byť symbióza, áno? Musí byť symbióza, preto, lebo ten hardware môže byť sebalepší, keď není rozum, kto to dokáže ovládať. My tu máme také veci, že by som si mohol do počítača nastaviť, vidieť každú jednu cisternu, pri akých teplotách kvasí, ale túto možnosť vôbec nevyužívam, preto, lebo ten kontakt osobný a vzťah víno, človek, ten, čo ho tvorí a víno je osobný, tam treba, to znamená, vždy treba prísť cisterne, naliať si od fáze muštu, či už neodkalené alebo odkalené, po fázu kvasiaceho muštu až po víno tesne pred flašovaním, ešte keď ide na flašovo. Stále ho kontrolujeme, preto lebo takto, áno? Tí, ktorí kupujú ten mušt z Moldavska, ten problém nemajú. Tí privezú, naflaškujú, predajú za 2 eurá a majú vystarané. Preto robíme podcast o kráse slovenského vína, aby sme toto vysvetlili. A sú tu, Roman, nejaké unikátne mašiny také, že wow, že, lebo pre mňa je to ako nerezové veci, niečo zhruba tuším, že čo asi je, ale niečo také, že mega, že úplne, že wow, že nemá to úplne každý. Je to všetko robené na jednakú úroveň, aby to lícovalo, aby tie veci nadväzovali jedna na druhú. Unikátne je to, čo tu teraz nevidíme. Vonku máme strejasacú násypku, ktorá funguje na tom princípe, že sa celá hýbe a tým pádom dochádza k šetrnejšiemu spracovaniu. Ja som chcel tým povedať, že než sa víno dostane do fľaše, stále ho môžeme ovplyvňovať, nejakým spôsobom ho formovať a dať ho na našu krásu ako náhle. Ty by si mu spieval, podľa mňa? Ja by som mu určite spieval. Ako náhle sa dostane do fľaše, už dostalo všetko. Už tam tie kúpené kvasinky z toho katalógu z Nového Zélandu niekde nedáš proste. Už ich tam nedám. Už je to dané a už to len vyšleme do sveta a to je viac menej tá Štefanova robota, ktorý teraz, ako si hovoril Michal, odbehol piť volanie víno, tak to je jeho parketa, kedy nastupuje obchod, marketing, samozrejme v súčinnosti spolu s nami vo všetkých vo firme, aby sme to dokázali predať za taký peniaz, aby to uživilo firmu. No ono to nie je úplne najjednoduchšie asi, nie? Pestovateľ hrozná na Slovensku to nemá také jednoduché, podľa mňa. Limituje jednoducho množstvo tých hektárov viníc na Slovensku, množstvo vín, ktoré sa nakoniec objavia na pultoch. A keď ja mám pocit, že máme 8-násobne také veľké rozlohy vinohradov podľa toho, čo sa predáva na slovenských pultoch ako slovenské. To sú len tie malé šarže tých vín. No. Úplne nejak sa to robí vo svete asi. Ja mám šťastie v tom, že celý život... Prepáč, si sa zastavil v polovičke, stalo sa niečo? Alebo... Nie. Chcel som povedať myšlenku, že robím prémiové vína, to znamená vína, ktoré sa predávajú v gastre a pre súkromnú klientelu a takýto štýl výroby vína. A
tie nižšie segmenty zatiaľ ma obchádzajú. To znamená, ja sa snažím robiť špičku. Má to. Nebude to skôr, prepáč, tým, že ty ich obchádzaš? Takže oni teba? Asi áno. Samozrejme, že to tak na začiatku to bolo tak, ale teraz sa snažím byť na tom. Vyžadujú to oveľa väčšiu pozornosť k tým vínam, väčšiu kreativitu a väčšiu zodpovednosť, ale ja si myslím, že ten výsledok sa dostaví. Máme naliatý Pinot Gris alebo Roulandské šedé, ročník 2020. Ročník 2020 bol jeden z tých lepších ročníkov, nešaptalizovali sme, nemuseli vôbec ani zatiaľ sme ani jedno. Prepač, skočím ti do rečí. Čo je šaptalizácia? Šaptalizácia. Myslím si, že väčšina ľudí, ktorí nás pozerá, učia na prvom stupni základnej školy. Ale prepač, ja som chýbal som. Dobre, tak poďme, Michal. Takto. Keď to dáš, tak? Môžeš si vybrať túto ktorúkoľvek fľašu z celej pivnice. Ja som myslel, že Štefan ťa pozýva. Je tvoja. Môžeš si vybrať ešte, a nie fľašu, kartón. To je krásne. Takto. Ako my Taliani hovoríme, toto je teda Pinot Grigio, si. Oni tam machrujú v taliansky, že robia tieto Roulandy šedé dobré, ale ako je jasné, že oni o tej šaptalizácii toľko nevedia. Ako my. Lebo šaptalizácia je niečo, čo vzniklo pochopiteľne na východe Slovenska. Už len podľa fonetického pohľadu na toto slovo šaptalic, šaptalizovac. Šaptalizácia je niečo, čo sa nemusí využívať v prípade, že máš kvalitného vinára, ako je Roman Janošek. A v tomto prípade sa nemuselo sa načrieť až k tej šaptalizácii. Dostatočne som to vysvetlil? Vynikajúco, bolo to perfektné. Vyhral si kartón vína, potom to dáme. Myslím, že to môže to súvisieť pri prvotnom spracovaní hrozna pri nejakom tlaku? Nie, šaptalizácia je pridávanie cukru do moštu, keď nedosiahne takú cukornatosť a aby sme sa zmestili do určitých zákonností, aby to víno, tam sú presne stanovené normy, odkedy, koľko a za akých podmienok sa to môže uskutočniť. Takže toto, taký bol ten ročník, víno má opäť peknú žltozelenú farbu. Niektorí technológovia rozprávajú, že Rouland šedý je odroda, ktorá potrebuje väčšiu starostlivosť. Mňa ešte nesklama, aj v horších ročníkoch je schopná dosahovať dobré cukornatosti a tým pádom môžeme z nich vyrábať vína, ktoré sú na technologickej úrovni, konkrétne technologickej úrovni zrelosti. Čo sa týka tohto, tak je tam jemný závan tropického ovocia, ale je to aj plné, extraktívne, medové a také vína vôbec všetky, ktoré sa snažíme túto v zámockom vinárstve urobiť, sú také, aby vydržali aj niekoľko rokov. Aby to nebolo len prvoplánové na ten prvý tač a potom po nejakej kratšej dobe dojde k ich útlmu a už nemajú čo ponúknuť. Nie. My sa snažíme robiť vína také, aby boli aj na dlhší čas. Samozrejme, že sú ročníky, kedy sa to darí viacej, kedy menej, ale táto snaha je pre nás veľmi dôležitá. Ja cítim veľmi peknú korenistosť ešte. Tu si nespomenul, ty v tej... Môže tam byť, alebo si vymýšľam už trošku? Nie, môže byť, čak na degustácii je krásne to, že niektorý vnem, ktorý ja cítim, teraz ty cítiš inak a môžeš to pomenovať. Ja sa stretávam, chodím aj na degustácie už po tom svete ma to tak nebaví, ale doma chodím, kde hodnotíme víno. Michal, chodíval som aj na Movinu Prešov. Kde ty pôsobíš dlho? Roky, samozrejme, tam som sa spoznal s väčšinou slovenských vinárov, musím povedať, z toho dobrého ročníka. To bola jedna celá generácia momentálne práve v tých najlepších rokoch 50+. To sú presne Romanová generácia a s nimi som sa spoznal, hádam pred aj 30 rokmi, 25 určite, na Movine v Prešove. Dušan Hažír to organizoval v Múzeu vín Prešovskom, pretože Prešov, neviem, či si vedel, Prešov je celý podpivničený a má dokonca niekoľko podlaží, 3 až 4 podlažia pod celým Prešovom pivní. Poznám ten priestor a viem aj, že bolo historicky, vlastne sa tam pestovalo hrozno. Hlavne bola na tej vínnej ceste. A obchodnícky. A sa tam skladovalo víno v Prešove na tej ceste, aby vydržalo vlastne, pri tých prevozoch a obchodovalo sa s tým, takže tam sa skladovalo v tých pivničných priestoroch, kde je ideálna teplota. Múrina, kamaráde, tak Svet je malý. Svet je malý, áno, tam som dlhé roky chodil, ma to bavilo. Dneska priznám sa, že
sa snažím čas rozdeliť medzi rodinu, ryby a bicykel. Prejdem ešte k tomu hodnoteniu. Že ti na to víno zostane čas. Áno, ešte k tomu hodnoteniu, čo som chcel povedať, než som odbočil k tomu Prešovu, že pre mňa je veľmi dôležité aj názor laika, ktorý sa s vínom stretáva len na tej úrovni, že ho má rád, že si ho kupuje a že je milovník, že koľkokrát dokáže povedať tak jednoduchú vec, ktorú by som ja tam nenašiel a preto je veľmi dôležité, aby sme sa rozprávali o víne. Či sú to dvaja ľudia, ktorí rozumejú menej alebo viacej. Vždy ten rozhovor je pekný, keď obidvaja sa chcú o tom rozprávať a najmä, čo je dôležité, majú sa o čom rozprávať. Lajko hovorí, že mu to víno chutí. Lajka, to je ten pes, čo vyletel do vesmíru. Ja teraz otvorím toto druhé. Veľmi pekné, áno. Ja mám radšej, teda úplne sa priznám, spotrebiteľský rád, že keď tie Pinot Gris nazreje a že už sa tam vyvíja proste aj tá chlebovinka tam príde, aj taká vyššia korenistosť. Ja napríklad nie. Ja mám radšej sviežejšie vína. No, ja chlebovina baví. Mňa to hovoria mi, že som ešte nedozrel. Ale to sa ešte stále môže stať. A to sa ešte deje. To znamená, že som mladý veľmi. Si tu na školení svojím spôsobom? Áno, veľmi dobré. U tých najlepších majstrov. Nie, samozrejme, s posudzovaním toho vína, to je tak ako otlačok našich prstov je unikátny, tak aj ten náš jazyk a chuťové poháriky v ňom sú unikátne. Dva rovnaké jazyky nestretneš na svete. A každý vnímame po svojom aj kyselinu, aj taniny, aj veci. Každému trošku ináč v úvodzovkách trpne ten jazyk po ochutnaní vína. A ty tam môžeš cítiť konské sedlo, ja tam budem cítiť čučoriedky a čokoládu, hej? Takže to je veľmi individuálna záležitosť. Ako tebe sa páčia také baby, mne zase iné. Toto je presne mne je moja žena napríklad. S vínom. A mne sa tiež ona páči, hej. Dobre, druhé víno. Poď, necháme Romanovi slovo, že ty na to. Biele vína žijeme dobu, kedy sa pijú mladé, svieže ovocné vína. Ja si neodpustím, že v súčasnej dobe ja mladé vína svieže vyrábame ich a jednoducho tie módne trendy sa nemôžeme tváriť, že nie sú. Ja sa skôr prikláňam k tým vyzretejším. Preto som hovoril, že staršie vína, lebo pri červených vôbec není o čom diskutovať. Jednoznačne staršie červené vína a vína, ktoré idú cez súd. Či už malé súdy alebo veľké súdy, ale musí ísť cez súd. Najkrajšie, najlepšie, najdrahšie a najväčšie červené vína vo svete alebo u nás sú také, ktoré prejdú cez barikové súdy. Konkrétne to víno, ktoré máme na lete, je Frankovka Modrá 2017. My ju nazývame Dubník, lebo tam máme vinice a chceme to pred sebou tlačiť. Vyzievala 36 mesiacov v barikových súdoch a keď to ovoňate, ten súd tomu urobil nádherné pozadie. To víno má šťavnatú vôňu a chuť, voní to. Tento rok v lete bola veľmi dobrá úroda tých veľkých čerešní, do ktorej zakusneš a rozleje sa ti šťava. Toto tam je. Aj višne. Potom to, čo je typické per Frankovku. Škorica a kakao, čokoláda. Toto je a keď to v ústach, keď si to dáte, keď tá vôňa vo vás evokuje, že už si to chcete dať, tak sa vám v ústach rozleje nádherná šťava z týchto ovocí a ktorá trvá. To víno má nádherný dojazd. To, čo cítite na začiatku vo vôni, to sa potom pretaví cez chuť až do úplného celkového dojmu a to víno pôsobí harmonicky. Mali by sme to potvrdiť asi, že? Náš pivničný Miško Barták hovorí, že z tohto vína odpadávame. Áno, ja odpadávam. Nádherné, prekrásne víno, ktoré vydrží 10, 15, 20 rokov. Víno, do ktorého sme zalúbení a ja som presvedčený o tom, že raz budeme ešte o tomto víne počuť a získa, o čom som presvedčený, veľké ocenenie, či už doma, alebo vo svete. Ja tam cítim ešte nielen, že čerešňa čerstvá, ale až taký jemný, ale veľmi príjemný, svieži taký lekvárik čerešňový. Ja ho tam cítim niekde na konci úplne a stiahlo mi to presne toľko, tie taniny mi to presne toľko potrebuje. Koľko mali? Keby to bolo ešte o maličko super hladké nie sú ešte, ale sú cítiť, ale ešte... Krásne. Barikový súd nie je na to, aby vymyslel z priemerného
alebo podpriemerného vína veľké víno. To víno musí mať dobrý grunt, musí dobrý základ. A to drevo len krásne podporí to pozadie a to víno potom, keď je to drevo umne zapracované, tie sladké taniny z toho opáleného dubu, tak ten výsledný harmonický efekt je prekrásny. Ja v každom prípade hodnotím toto víno, teraz štrngáme síce na záver, ale predsa ako umelecké dielo a mám taký dojem, že Štefan nás čaká pri nejakých umeleckých dielach ešte tuto v druhej časti zámku. Áno. A trošku sme na aj pozabudli tu pri tom krásnom víne. Pozri sa na to viskozitu. Pozri na to, jak to tam tie slzy, aké sú tam. A hlásim sa teda, že by sme mohli sa za ním presunúť hore. Čo vy na to? Ja sa rozprávam s vínom. Tak sa porozprávajte a medzi tým sa potom presunieme. Na zdravie. Na zdravie. Na dúšok s Petkom. Štefan, našli sme ťa v Galérii skla. Tu si doma, toto je tvoja parketa, tak nám predstav, že v akom priestore sa nachádzame. Vítajte, nachádzame sa teda v Galérii umeleckého skla. Je to jedna z najväčších zbierok a bola to láska nášho otca, ktorý tak miloval sklo a víno. Tak ešte počas jeho života sme sa zahrávali s myšlienkou spraviť takú rádu vína, kde budú zobrazené jednotlivé časti jednotlivých vín. No a nazvali sme to Art in Glass. Art in Glass preto ako umenie v skle, samotnom ako skle a umenie vo víne, ktoré vyrába Roman, čiže víno. Je to fľaša, je to víno, ktoré je venované nášmu otcovi, je to Pinot Blanc ročník 2019. Každá jedna z týchto fľaší je vlastne očíslovaná. Toto je 49. Je to limitka, áno. 49. fľaša zo 443. Ja som tu ako syn emotívne napísal nejaký text a skorigoval mi ho jeden z najslavnejších skladateľov našich, Ľubko Zeman, rodinný priateľ. Čiže ja iba toľko to, že náš otec, ako som spomínal, bol milovník umenia, vína a Roman, ty niečo bližšie teda k tomu. Dobre, tak nalieme si. Nalieme si, aby sme vedeli, o čom rozprávame. Nalieme si čistého vína, tak vám poviem, chlapci moji. A dorovnáva sa ktorá zbierka skla na Slovensku tomuto? Lebo toto je unikátne, to je obrovské množstvo. Toto je zbierka medzinárodná, to znamená, že tu sú sklári, ktorých otec miloval a toto je stála expozícia. Sú to z tých slovenských, sú tu najslavnejší, je tu Zoričák, je tu Zorka Pavlová, je tu Palomacho, americký sklár Delčihuli a rôzny iní, hej. Bojadev. Tak, pardon, trošku som to zatočil. Kamaráde. Skúšal si našu trpezlivosť? Či si to všimneme? Kúkam. Zahovoríš tým sklom, ale... Áno, my tu máme vystavené tie diela, že je vidieť, že vlastne ktoré dielo ku ktorej vinete patrí. Ja som si chvíľku myslel, že to je dekanter ináč, ale potom som pochopil, že nie. Hej, ale by sa umelec nahneval asi trošku. Tak ono to je Delčihuli, to je jeden z amerických sklárov, čo sa považuje ako Andy Warhol v podstate niečo asi na takej úrovni. Myslíš, že by zvládol takéto prirovnanie k dekantéru? Zapýtame sa ho. Zvládneme my. OK. Pozrieme sa najprv na farbu, ktorá je, už som to spomínal, štyria mušketieri. Veľmi dôležitá. Intenzívna žlto-zelená farba a tá je daná, alebo bola vykreovaná vďaka niekoľkým faktorom, malo z niekoľkých dôvodov. Prvá, ten ročník bol vynikajúci. Druhá, malo to 25 cukor. A ďalšia, vyzrevalo to 1 rok v sude s veľmi intenzívnym miešaním a batonážovaním. No a ešte sú tam aj 2 barikové sudy a to víno tým získava okrem krémovosti, šľahačky, briošky, biskvitového charakteru, veľmi ovocné. Ja tomu hovorím, že to je tzv. Marhulový med, čo je síce hlúposť, ale keď predstavte si, že si namočíte marhulo do medu. Jak si to povedal, tak to tam mám. Nie? Áno, takže takto to ja cítim. No a ešte je tam aj ten ľahký dotyk tých 2 barikových súdov, ktoré sme dali do tohto vína. Víno pôsobí explozívne. Je to v ústach, vám to vybuchne a tak ako som dole povedal pri červených vínach, pri tom červenom, pri Frankovke, že vydrží dlho, tak aj toto víno je odsúdené na to, aby vydržalo veľmi dlho. My sme to venovali spomienke, o ktorej rozprával Štefan a aj sme to teda patrične ocenili v tom našom portfóliu pri cenotvorbe a sme presvedčení, že slovenský zákazník to bude rešpektovať preto, lebo to víno na to
má. A kto si môže zapýtať, kto sa môže pochváliť viacej ako my. My tomu veríme a to si myslím, že je najdôležitejšie. Samozrejme, musíme o tom presvedčiť zákazníka a sme presvedčení o tom, že keď už to bude mať v pohári, že už bude rešpektovať všetky náležitosti, ktoré tomu patria. Tie etikety sú veľmi pekné, fľaše sme zvolili také mohutnejšie, aby to nieslo ráz, keď prídete k nám a keď si to víno kúpite, každá jedna fľaša, keď odídete s dreveným obalom, preto lebo to víno, opakujem ešte raz, si to zaslúži. Najviac to ocení, niekedy to bude mať pohár, keď to bude v ústach. A prosím vás, toto víno podľa možností pite v prítomnosti vášho osobného pyrotechnika, lebo tá explozivita toho vína v ústach je obrovská. To fakt vybuchuje. Je to zaujímavé, že biele vína sa pijú viacej podchladené. Ja som taký, že víno si vyťahujem pri 4-5 stupňoch Celzia a potom ono sa mi ukazuje, vyzlieka sa mi s tým viac a viac, ako sa zvyšuje teplota. A toto víno potrebuje trošku väčší čas, aby trojlinku nabralo kyslíku, aby nabralo trošku tepla. A potom sa rozleží v celej kráse a je to bežec na dlhú trať. Je to vážne víno. Vážne víno, chlapci. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Tak ďakujeme, že sme si to mohli ochutnať, naozaj krásne. Ja tam ešte cítim napríklad taký kokosový tón. Akože neviem. Ten kokos je možný daný tým, že sú tam tie dva barikové sudy a tie len spravili len taký jemný doťuk. Taký skôr olej kokosový, ako priamo taký kokos. Jemný doťuk a to víno dostalo iný rozmer. Ja mám rád biele barikové vína, je to ocite, aby to drevo tam nebolo príliš veľa, aby tam bolo jemne a tá technológia sa vracia naspäť cez drevo. Samozrejme pri moderných technológiách, ale toho dreva trojlinku viac, preto lebo sme z minulosti, tej súčasnej minulosti naučení príliš veľa piť reduktívnych, príliš ovocných, sviežých vín, ale toto je víno, ktoré má niekoľko vrstiev, ktoré sa odlupujú takto za sebou a pri prvom pohári ani všetky neodlúpnete. Až pri nejakom 4., 5. a niekedy sa stane, že pri 3. alebo 4. kartóne zistíte, čo to vlastne víno dokáže ponúknuť a že s kým sa rozprávate. Super. Prosím vás, neviete, kde sa dá pozháňať marhulový med? Áno. Páni, po takomto nádhernom kúsku, ktorý sme si tu teraz ochutnali, mám pre vás návrh, aby sme si išli prechutnať nejaké vína od iných slovenských producentov. Viem, že Roman je prísny porodca, ktorý chodí na súťaže a je garantom niektorých výstav. Tak som zvedavý, čo povie na teda takéto vína, ktoré nám dali iní slovenskí vinári a náslepo si ich zhodnotíme. Mám si dať ešte krabošku potom? No, uvidíme. Okay. Môžeme to skúsiť. Keď to chceš mať náročnejšie, môžeš. Berete túto výzvu? S radosťou. Poďme sa nechať prekvapiť. OK, ideme na to. Slepá degustácia. Páni, je to slepá degustácia. Sme v podzemí zámockého vinárstva v Pezinku. Výnimočné v zložení, že 4 ľudia až, takže to bude asi veľmi mocné, predpokladám. Pripomeniem pravidlá, máme tu 3 vzorky od slovenských producentov vína, to vieme. Michal si nedal ani škrabošku, takže uvidí aj farbu. Ja čakám na indíciu. Áno, indíciu dostaneš, slovenský výrobca, farbu budeš poznať, teda veríme, že to vieš zhodnotiť. A povieme si o tých vínach čokoľvek chcete, čiže keď máte chuť zhodnotiť, bodovať, kto chce hádže. Typuje odrodu, kto chce, len povie senzoriku, proste vaše dojmy z toho vína. Si ochotný podrobiť sa dýchovej skúške v tejto chvíli? Až keď skončíme. Dobre. Nech sa páči, páni. Ideme po jednej, alebo? Ideme takto, že jednu vzorku. Kto chce hlásiť? Je tu niekto, kto sa hlási? Michal sa hlási, dobre. Nie, pozerám si farbu. Ako hneď si dvihol pravicu. Pozerám si farbu. Ja by som nechal Romana hovoriť prvého, nech to je také odborné od začiatku. My si potom k tomu povieme. Od odbornosti k nám to potom nedáva až tak, nie? Povedz. Ja budem teraz inakší, ja budem posledný. Ty budeš nechceš, nie? Ne, skúste. Aha, dobre, chceš nás skúšať. Skúste vy. Štefan, si spolumajiteľ vinárstva, mal by si o tom niečo už vedieť. Tak je to jedna z tých voňavejších odrôd, ako sme dávali dneska dole, tramín, pálavu. V predvčerom sme dávali muškát. Tak je to jedna z takých tých... Víno, ktoré je polosladké. No, je tam cukru, je. Je, požehnanie.
Ale mi to ide do takého muškatu. Ale čo? Že čo? Nie, to sú na balkóne muškat. Odroda muškat. Ale môže byť muškat. Otonel môže byť muškat zlatý. Muškat moravský, mopr takzvaný. Muškat moravský. Máš muškatov. Muškat biely aj? Tak poviem pravdu, že v tom vinárskom svete nie som až tak dlho, takže takto ďaleko neviem až tak zájsť, že budem trošku taký sebekritický. Michal, ty chceš tomu niečo povedať? Víno polosladké, cukru, niekde... Až tam? Cukru dosť. No. Nie, no niekde až, akože sa bavíme kolo 20, nie? Koľko tam toho je? Bude to niekde. Ja aj cez 30 som povedal. Až toľko? 26, ja by som povedal. Sice polosladké, tak to máme do 25, áno? Dá, hovorím. Polosladké sú od 12 do 45. Až do 45. Áno, ale je to taká 18, 19 by som povedal. Ročník samozrejme. Ja tak hovorím, niekde okolo 25-26 cukru. Voňavé. Súhlasím so Števom niekde, ale... vôbec by som sa... tiež? Nemyslím si úplne, že muškát. Nemyslím si, že muškát. Myslím, že ešte Iršaj môže... Nie. Máte vy aj tramín? Ja som to chcel povedať. Tramín, u mňa je to určite akože muškat. Za mňa je to tramín. Za mňa je to tramín červený. Teda jedna z odrôd, ktorá je základom pre slovenského novošľachtenca Devín, ako iste viete. Tramín s veľtlinom červeno-bielým. Všakže. TČVČB. Že? Áno, TČVČB. Dorota Pospíšilová to takto skrátka vymyslela. Áno. A potom má kamarátku, alebo sestru, sesternicu na Morave, ktorá sa volá Pálava. A to je tramín s Müller-Thurgaum, že? Keď sa nemýlim. A toto niekde, ale toto je príliš voňavé na to, aby to bolo ešte s niečím šmajznuté. Ja tvrdím, že je to tramín a polosladký. To si myslím. Súhlasím. Ja pôjdem odzadu. Ináč to je jedna z mojich obľúbených. Odzadu, ale nie bez lásky s láskou. Takto by som to povedal, že je cítiť, že to hrozno bolo vyzreté. Preto, lebo je tam náznak takej mohutnosti. Je to asi aromatická odroda. Nebudem hádať preto, lebo to ani není, myslím si, cieľom toho, aby sme hádali, ale aby sme si to víno rozobrali. Ja medzi tým volím ďalšiu zaujímavú. Ja mám s tým vínom jeden problém. Jeden problém je, že v nose to není čisté, že tam cítim jemné náznaky, ako keby nebol 100% zvládnutý kvasný proces. Ja som veľmi priamy, tvrdý a nekompromisný. To znamená, keď sa mi víno páči, tak nemám problém z neho odpadnúť, ale toto víno je také, že keby som ho hodnotil, tak je to niekde okolo 82-81 bodov. Prejdeme pani k druhej zvorke. Ja s tým nemám problém. Ja som medzi tým ulial, aby sa na to trošku otvorilo. Nechaj si položené. Dobre, a ja keď dovolíte, ja si to potrebujem zľahka zneutralizovať. Nech sa páči, kvôli tomu je to tu, ten zákus ľahký. Lebo pomerne výrazné víno bolo, aby som to trošku... Áno. Nemusíš rozprávať teraz, keď zakusuješ, v pohode. S druhým vínom kto začne teda? Tak ale opäť máme takú jednu z tých voňavejších. Tak ide Štefan. No a toto je o mnoho jemnejšie, ale na mňa. Dobre, môžem ja. No, poď. To je kríženec určite. Je to... Hej, ale už to víno, ktoré ide do polosucha už toto. Áno, oproti to prvému vínu je to čisté. Je to čisté. Ten technológ sa s tým vyhral. Není tam nič, čo by ma rušilo. Však to hovoríš o svojom víne, ale toto tým pádom. Že by chyták? Nie, ja si myslím, že... Počkaj, zase sa pozriem. Počkaj. Na fľašku, aké má detailne hrdlo. Tak toto stačí niekedy. To je overband, to znamená, takú určite to není naše. Je to čisté, je to slušné, pekné víno. Možno keby sme to hodnotili trojlinku, nižšia teplota by mu svedčala viacej, ale zase na druhej strane pri vyšších teplotách sa viacej ukazujú nedostatky. Len my pri hodnotení vín treba si uvedomiť jednu základnú vec. My nehľadáme nedostatky, my hľadáme to pekné v tom víne. A samozrejme, že keď sú tam určité
chyby alebo odchýlky, tak treba ich jednoznačne pomenovať. V živote sa mi nestalo, keď niekto za mnou prišiel a dal mi ochutnať víno, že by som mu vylial alebo pred ním povedal, že to víno je úplne zlé alebo stačia dve, tri kontrolné otázky a ten pán na druhej strane si uvedomí, že teda... Teraz si nás dostal do Kovíkova úplne. Že sa rozohnil. Koľko máme v postprodukcii strižník 1 kHz, tento pípanie, jaj. Dobre, kľudne, povedz. Si nás pobavil neviem, teraz. aká je to odroda. Tá farba je trošku nižšia ako... No, toto 84-85 bodov. Chlapci, ako sa je expresívna vôňa veľmi, ale tiež neviem si to úplne teraz naprvo priradiť, že ako by som odrodu typoval. Potom to môže kľudne aj Pinot Blanc, taký s výškovým cukrom trošku. Na mňa nie. Na mňa to nie. Vôbec. Z Rulandov by som odchádzal úplne, vôbec. Roman, ty si dnes spomínal tie reduktívne, svieže vína, žiadané, moderné dnes na akciách. Nie je toto ten prototyp, že nie je toto také práve toto víno? Je to tento typ, ktorý je postavený na prvom dotyku, že hneď sa to víno ukáže, vyzlečie sa a máte ho hneď rozbalené. Takže je moderná a nie je to len slovenský fenomén, je to momentálne fenomén na celom svete. Už som to dneska spomínal, že oberačka už u nás prúdi a už niekedy teraz sa nás pýtajú ľudia, že kedy už budú mladé vína ročníka 2021 na fľaši, až respektíve kedy budú k dispozícii, tak nad tým sa treba len pousmiať. Každé víno má svoj vývoj. Niektoré si zaslúži, aby išlo skôr, niektoré neskôr. A je to na cite toho vinára, aby povedal áno, alebo nie. To sa nedá povedať jednou vetou, že teraz to tak ideme spraviť. Nie. Takto minimálne si počkajme na meniny toho svätého Martina. To by bolo veľmi solidné, keby sme sa dočkali aspoň tohto dátumu. Za mňa veľmi príjemné pitie, veľmi príjemné presne takéto na akciách, na letných party, že hneď dávaš a pomerne dosť toho môžeš vypiť. Dokonca to asi nemá ani veľa alkoholu, podľa mňa toto. Niekde sa môžeme baviť niekde 12, do 13, maximálne 12,5. A ja tvrdím, že to dokonca aj nie je čistá línia v rámci odrody, že je to kríženec nejaký. A hovorím, že je to buď pálava, alebo devín, čo je veľmi, veľmi podobné a niekedy je to ťažké odlišiť. Ja si myslím, že je to niečo z týchto príbuzných moravsko-slovenských, sestersko-bratských vecí. Takže pre mňa toto je nejaký kríženec. Ja som mal na jazyku presne podobné to, čo Michal. Chcel som povedať, že pálava, akurát som nechcel som tipnúť, že s čím, či to bolo tak, jak vravíš ty, ale tiež som si myslel, že to je pálava, pretože máme tu pálavu my tiež v našom portfóliu, takže niečo sme sa aj už ochutnali. Tak, ale aj ste ma presvedčili teraz normálne. Hej, že to je? Normálne. Lebo tá vôňa a tá chuť, ktorá tam je, tak tam z toho... Tá aromatika, stále tam ostáva. Hlavne tá aromatika. A hlavne kvetová, korenistá. Keď si, nie na prvý dúšok, ale keď som si dal tretí dúšok, tak to potom niekde... Na dušok? Keď som si dal, vidíš, používam to slovo s obľubou, tak na tretí dúšok niekde už mi dobehlo, že aha, že čo to asi, čo to víno obnáša. To je môj pohľad. Uvidíme. Dobre, páni. No, ďakujem, toto sme perfektne zhodnotili. Ideme na poslednú vzorku červeného vína. Dobre, už pozrime sa na ten okraj. Čo to robí s tým, keď sa to naleje až do fialova, to ide niekde? Kto sa hlási o slovo, povedzte? Ja dám slovo skúsenejším. Ja som tu za mládež. To je taká vanilka vnútri. Hej. Ja už keď si to nalial, mne sa zdal akože až do fialova, nie? Ten okraj tam, že? Čo? Nie? Pekná bordová farba, práve že svieža. Ja som toto je intenzívne, no. Toto je... To by sme si naspätné zrkadlo. Toto je intenzívne, aj pozri, aké to je husté. No. Takže, kto sa teda hlasí? Viskozita, už som videl aj intenzívnejšie veci, ale tak... Môžem aj ja. Musíš. Dobre, je to... Ty sa to bereš brachy v podstate, vieš, ty si profík. My sme to len všetci školáci. Je to asi najkrajšie víno zatiaľ z tých troch. A
Najviac červené, čo? To sa vyfarbilo. Milovník kabernetov, tak to bude samozrejme niečo kabernetového typu. Ja by som nepovedal, že to je do kabernetu. No, nechajte Roman hovoriť. Neviem, nechcem ísť do odrodového ani si posunúť túto debatu tak, že aká je to odroda. Ja som odosobnený, vypnutý a hodnotím víno aká je to odroda. Ja to v tejto chvíli asi hodnotím tak, že tam sú 3 dievčatá a hodnotím, ako vypadajú a vôbec ma nezaujíma, ako sa ktorá volá. Takže toto sa mi páči zo všetkých najviac. Je to veľmi intenzívna aroma a pritom ohromne ovocná, šťavnatá, čerešňovo, višňová je tam cítiť, že ten výrobca sa pohral s taninmi a je to príjemné, svieže víno, ktoré by som si vedel predstaviť aj piť celý večer. Tak, a čo nám bráni? Čo? Že by dĺžka toho nášho podcastu... Však vypnite a my zostaneme. Tak, v tom prípade, áno. Ja súhlasím, mne sa to víno veľmi páči. Ja mám z toho... Nie je to, myslím si, že Frankovka, ale mám z toho veľmi podobný dojem, ako keď sme vašu Frankovku 2017 dneska chutnali tou dospelosťou toho vína. Že tam je proste uhladené, krásna ovocnosť. Aj ten taký jemný tanín, ktorý ešte je tam cítiť a zároveň ešte nie je úplne zamatový a ešte rok, 2 vo fľaške a bude to úplne, že... Víno ako je úžasné na vôňu, tak aj na chuť. A ťažko odhadnúť, ako zase takto, ako som už aj povedal, podľa mňa nie je to akože čistá Frankovka, ale akože to víno je krásne. Áno, môže ako viem si ho predstaviť, zapálený krb, ako aj Roman hovorí, pekná žena. Príjemný večer. Je tam jedna chuť alebo vôňa, ktorá svedčí o tom, že to víno je mladé. Ešte je to také mliečne, je to ako mliečný jogurt. Lebo pri červených vínach tá technológia je trochu náročnejšia. Je tam jeden proces, kedy sa z kyseliny jablčnej vytvorí kyselina mliečna. A trojlinku to mlieko tam je cítiť a to jediný spôsob, ako sa to dá z toho vína odstrániť, je čas. Pomaličky mikrooxidácia cez dúšky dreveného sudu a tento posunie trochu ďalej. Ale za mňa z týchto troch dneska je jednoznačný víťaz. Dobre, Romana, ty ho vnímaš, my sa veľakrát spolu rozprávame o alkohole. Slovo tvoje nabušené víno. Prirovnal by si k tomu nabušené? Lebo nabušené v tvojom ponímaní je tak plné a alkoholické to víno. A ja ho nevnímam, že by to víno išlo niekde 14,5, 15 červeným. Ja ho vnímam ľahšie červené to víno. Niekde je veľmi ťažko určiť hranicu, že koľko je to alkohol. Keď je tá technológia dobre spracovaná, tak častokrát ten alkohol nie je cítiť. Ale áno, toto není svalovec, to není nabušené, to je príjemné víno, hotové, by som asi povedal, stredne plné. Možno, že som na začiatku sa vyjadril, že je to ale je to pekné víno. Plnšie víno, ale je to pekné, bez problémov, žiadne cudzie vône, príchute a stredne plné víno. Tak by som. Úžasná ovocnosť. Tak ako povedal Roman, toto sa dá piť naozaj celý večer. Na rozdiel od mnohých ťažkých odrôd, ktoré jednoducho nemá šancu. Som povedal so ženou celý večer. Nie, no nevypiješ, nebudeš popíjať, nevypiješ niekoľko fľašiek s mierou, samozrejme. Dunaja, alebo Aliberneto, alebo proste nedáš to, hej, lebo ťa to zoseká. No ináč, ale páni, keby toto bol Dunaj, by som sa veľmi nečudoval. Taký uhladenejší, starší. Takýto uhladený? No, pil som aj také už. No, je možné, že... akože teraz si hovorím, že Dunaj nie, ale... Bol tam aj ten fialový, áno. Mal by byť tmavší, ale... Veľká odvaha by povedal, z mojej strany povedal Dunaj. Ja som na začiatku išiel, že Dunaj takto, ale ešte asi nie. Neviem. Dunaj teda slovenský trojkríženec, všakže ako iste všetci vieme. Tak, vy, nie? Dobre, Dunaj. Fakt si myslíš, že to je Dunaj? Či to len chce sa vyjadriť? Nie. Chce teraz si oprašiť vedomosti. Teraz druhý kartón. Dobre, jeden si už vyhral. A trojkríženie, aké? Cabernet? Nie, počka. Nie. Počkaj. Naspäť. Ja ti poviem. Ideme si odhaliť? Nie, chceš kartón? Okay. Michal bojuje o druhý kartón vína. Ale ide tvrdo za svojím cieľom. Áno, cieľa vedomý. Michal, Alibernet? Mišo, keď sa to nepodarí,
Ten kadro je tvoj. Je to Muscat, Bouschet, Oporto a na to Vavrinec. Tak. Ja som si len to Vavrinco z toho pamätal, akože tieto francúzske odhody. Môžeme odhaliť páni? Odhal. Chceme, ideme do toho. Tak prvé vínko to biele bolo Devín. Víno z dvora. A pre tento projekt to vyrobil polosladké kategória, áno. Dobre. Peter Horváth z Doľan. Dobre, hovorili sme Tramín vo väčšine, akože nie zlé, dobre. Áno, boli sme blízko, Tramínový kríženec. No ja som hovoril Muscat, ale tak dobre, okej. Ja som tiež bol skôr, že Tramín. Páni, druhé víno je Chateau Roubagne, Noria 2020. Jasné. Laci Ďorč sa potešil, Lacko sa Ďorč, pochválili. Vínko. On je vlastne Pekná sused žaročka. vedľa našich vinohradov. Áno, červené víno máme v karafe, ale teda tu máme priznanú flašku. A to, čo nás najviac dnes potešilo... Frankovka modrá. Vladomrva. Winemaker's Cut, Vladko Mrva a Peter Stánko, aby sa neurazil. 2018 Vin de Terroir. Dobre, takže Vlado, keď nás kúkáš dneska, On si to pozrie. jeden kartónik si prosíme a druhý tuto pre Štefana. Ale platí ho Román, keď objednáva. A potom ešte aj pre Miška. A my to spolu potom vybavíme, dobre? Vidíš to, Ďakujem. Frankovka, to nás ani jedného nenapadlo. Vlado, spomeň si, ako sme spolu spievali na Movíne v Prešove u Čierneho orla s kapelou. Bože, nezabudnem, ty si veľký spevák. Krásne víno. Veľmi slušný vinár, musím povedať popri tom. Ale nezabúdajme, že sme v zámockom vinárstve, páni. Určite. Preto mám na záver prichystané ešte pre každého z vás jednu otázku. Začnem Romanom, ktorý sa tu cíti ako rybia vo vode pri hodnotení tých vín. Roman, vyrobil si už svoje najlepšie víno? Alebo ťa to ešte len čaká? Urobil som niekoľko, na ktoré som pyšný, ale myslím si, že ma to čaká ešte. Lebo Štefán rád počuje? nedá sa zastaviť. Keď si niekto myslí, že už dosiahol všetko, podarilo sa mi urobiť šampióna z Lublane, pezinské vinetry, ja tým slovenským výstavám pripisujem väčšiu vážnosť ako zahraničným, preto lebo Francúzov alebo Španielov vôbec nezaujíma, či má niekde nejakú zlatú medailu, ale tuto na Slovensku to má aj reálny vplyv na biznis, preto lebo tam sa stretnú ľudia, porozprávajú sa, ochutnajú a reálne to môže teda aj si myslím, že to tak ide, že si potom na základe toho ľudia kupujú. Ale myslím si, že najväčšie víno ešte len príde. To sa veľmi teším, verím tomu, že budeme pri tom, že nás pozrieš potom, keď ho budeš mať. Určite áno. Telefón máš, zazvoní, že? Áno, Štefan musí dopestovať dobré hrozno. Týmto začne. To nie je len o mne, to je aj o prírode. Samozrejme, že dary ale prírody a formovanie, ktoré nám najmä počasie vplýva na to v rukách nemáme a nesmieme sa tým ani trápiť. Ja som bol kedysi smutný, keď v takúto jeseň pršalo a nebolo to až také, ako som si predstavoval, ale čím som starší, tak tým si uvedomujem, že jednoducho netreba sa tým moc zaoberať a zamýšľať. Tak to je. Nemáme to v rukách a treba brať to, čo dostávame a musíme sa s tým vedieť vysporiadať. A keď sa s tým vysporiadame a naša práca bude poctivá, tak ten človek na druhej strane, ktorý to chutná, nám to uverí a keď nám to uverí, potom si to aj kúpi. Najprv tomu musíme uveriť my a keď presvedčíme, je to dobré. Roman, toto bol úplne štátnický prejav. Krásne si sa rozlúčil. A nezabúdajte, prosím, vy všetci, ktorí nás sledujete, že život je príliš krátky na to, aby sme pili zlé vína, takže... Áno. Môžem sa ešte spýtať, alebo chceš to uzavrieť takto? Nie, povedz. To som ja len tak popchol. Preklenul si. Štefan, akú máš ty víziu, že kam to chceš? Tento projekt, ktorý je taký vlastne čerstvý stále, že trvá koľko, 5 rokov teraz, že kde je ten piedestal, kam sa chceš dostať so zámockým vinárstvom? Tam nie. Idem s tebou. Moja vízia je taká, že... Kamkoľvek pôjde, idem s tebou. Som rád. Dobre. Moja vízia, alebo respektíve už naša vízia, už aj Roman to tak asi vníma ako ja, že byť žiadaný. Nerobiť drahoty, ale byť žiadaný a postupne sa nám to darí. Aj to, čo my teraz posielame reporty o našich skladových zásobách distribútorom. Nechcem povedať, že robíme toľko vína, koľko vieme predať, ostatné vypijeme, hej, ale chcem povedať iba toľko, že chceme robiť víno, po ktorom bude dopyt. Chceme robiť víno, ktoré nebude v každej vínotéke, bude v tej najlepšej vínotéke, bude v tom najlepšom gastre, čiže aj najlepšom hoteli. Ideme robiť, naša výroba v rámci horeky bude obmedzená do určitého počtu kusov. Chceme ísť toto len na tú kvalitu.
Veľmi pekne páni, ďakujem za to, že ste prijali pozvanie dnes, že sme sa tu stretli. Že sme si krásne prešli vaše fakt, že úžasné priestory, ktoré stojí za to vidieť. Predegustovali sme si aj tieto veľmi pekné vína. Veríme, že aj naši diváci, poslucháči, že sa vám to páčilo. Ak vás budete sledovať na YouTube, dajte si odber nášho kanálu a budete o všetkom novom vopred včas informovaní. Vidíme sa niekedy na budúce. Pekný deň prejme. Ahoj. Ahojte.